Zdravím kamaráti. Po dlhej dobe zo štrkov zase natáčam nejaké video. Začal som chodiť na štrky pred 4 dňami. Mám tam už rozkrmené miesto. No a dneska prišiel konečne prvý kapor. Nič moc veľké, ale potešil. Záber prišiel z 2-metrovej hĺbky, ale len taký pip, takže jak od pleskača. Takže tie zábery sú slabé. No a je už predsa zima. Zobral takú rozpustnú ananásové boilies z chili. Takže nejakú zimnú nástrahu. Tak sa teším. Trošku sa oteplilo, už nie je taká zima, sú len 3 stupne. Takže zajtra má byť mraz, tak uvidíme, že čo to spôsobí. Či to rybu zase nezastaví na chvíľu. Dobre, ideme ju pustiť, zatiaľ čaute, nech sa vám darí.